Ahojte, vítajte pri mojom novom videu a dneska tu bude zoznamovačka s koňmi, keďže chystám sa natočiť aj nejaké príbehy a tak. Tak poďme na to. Začneme babami, keďže baby majú prednosť. Toto je kobylka, ktorá sa volá Maggie. To je kobylka, ktorá sa volá Bodka. To je hlavná postava, alebo teda kobylka všetkých príbehov a volá sa Čerešnička. Toto je jej najlepšia kamarátka Lila. To je kobylka Evelyn. Teraz začneme jej chalanmi. Toto je pes Labo. Toto je kôň Blesk. Toto je Ginger. Toto je Fľak. A toto je Lorenzo. Toto sú všetky kone, ktoré budú vystupovať aj v príbehoch a uvidíme sa v ďalšom videu, alebo teda už v príbehu.